Ahojte, v tomto návode vám ukážem, ako vytvoriť pult pre Lokomotívu 240 v 3ds Max 9. Začneme teda vytvorením krabice, alebo teda box. Natiahneme vlastne cez celú šírku lokomotívy a prejdem do jej ďalšieho upravovania. V záložke Modify si otvorím zásobník modifikátorov a nájdem si Edit Poly, vyberiem si Selection, si vyberiem Vertex a upravím vlastne celú dĺžku a šírku môjho pultu. Ešte si môj pult posuniem a opäť ešte upravím dĺžku. Keď mám to hotové, môžem sa pustiť do ďalších úprav. Vyberiem si v Selection Edge, čo je teda úprava hrán, a vyberiem si tie dve protilahlé bočné hrany, hrany na vrchnej strane, a následne si nájdem dole pod Selection nástroj Connect, kde vlastne mám údajný počet segmentov alebo nových hrán, ktoré sa majú vytvoriť medzi týmito dvoma hranami. Zadám teda dve a posuniem tú moju pravú hranu zhruba do takejto oblasti a takisto aj túto moju ľavú hranu posuniem bližšie k nej. Opäť vyberiem tieto dve moje novo vytvorené hrany a stlačím na vlastne toto malé okienko pri nástroje Connect. A opäť vytvorím dve hrany medzi nimi, ktorých budú spájať, alebo teda dve tieto čiary. Keď som toto dokončil, môžem prejsť do sekcie Selection a vybrať úpravu vertexov, alebo teda rohov a bodov, čo sú v rohu. Vyberiem si tieto dve moje horné alebo tieto 4 vertexy, označím všetky a nájdem si vlastne nástroj Chamfer, kde vlastne zadám hodnotu zhruba 0,01 a vidíme, že vlastne rohy sa mi ako keby vyhladili. Tak dám vlastne aplikovať, alebo môžem dať aj OK. Následne opäť stlačím Chamfer, aby som hľadie ešte viac vyhľadil a zadám o niečo menšiu hodnotu 0,005 alebo 0,06, tak na 4. Teraz mám vlastne požadovaný tvar. Môžem prejsť vlastne do sekcie Selection a dať Selection Poly alebo Polygons a vybrať si vlastne tento môj novo vytvorený obdĺžnik so zaoblenými hranami. Následne stlačím nástroj Bevel a v Height vyberiem zhruba, alebo napíšem minus 0,001 a v Outline dám zhruba tiež 0,01 a vlastne ešte upravím Height na 0,05 alebo tak 0,05 dám OK a následne stlačím ešte nástroj Extrude a aplikujem na minus 0,03 alebo minus 0,5, to bude lepšie. Tak, teraz mám už vytvorenú peknú priehlbinu. Opäť vyberiem nástroj na úpravu hrán, alebo teda Selection Edge. Vyberiem pravú hranu a vlastne hranu, čo je úplne na spodku.
tieto dve hrany prepojím pomocou nástroja Connect. Vytvorím tu len jeden segment medzi nimi. Ako vidíme, tento segment je dosť šikmý a preto ho teda spravíme, aby bol vertikálny, alebo teda aby nebol takýto krivý. Vyberiem si tento vertex, čo je na hore, a skopírujem si jeho bočnú súradnicu, alebo teda jeho súradnicu na súradnicu toho dolného vertexu súradnice, a teraz môžem vlastne už vidím, že ich mám vertikálne a presne tak, ako ich potrebujem. Môžem ich posunúť viac doľava, vybrať úpravu poligónov a vybrať vlastne tento môj novo vytvorený poligón. Následne pomocou nástroja Extrude ho akoby rozšírim, zadám hodnotu 0,2 alebo 0,1. Tak. Teraz prejdem do úpravy hrán alebo edge. Vyberiem si hranu, čo je vlastne tuto naľavo, a posuniem ju trocha doprava. Vyberiem teraz nástroj na úpravu poligónov, alebo teraz selection vyberiem úpravu poligónov. Vyberiem si vlastne 3 krajné poligóny alebo 4 a jeden vľavo a aplikujem nástroj Bevel a height nastavím na 0,01 a outline môžem nechať na minus 0,01 tiež. Teraz sa mi vytvorila celku zaoblená hra na pultu. Opäť vyberiem nástroj na úpravu hrán, alebo teda edge. Vyberiem vlastne konkrétne tieto hrany. Ešte prejdem na bok pultu. A opäť stlačím nástroj Chamfer s hodnotou zhruba 0,04 alebo skúsim 3, celé to len o skúšaní správnych hodnôt. 0,04 môže byť. Teraz si vyberiem tieto bočné hrany. Ale nie. Tak. Keď už to mám, opäť aplikujem nástroj Chamfer a tieto hrany vyhľadím. Hodnotu zhruba 0,01 a môžem ho aplikovať ešte raz s hodnotou zhruba 0,04. Teraz už mám celku plynulý prechod. Presuniem sa na ľavú časť pultu a začnem upravovať vlastne bok. Vyberiem si úpravu hrán a vyberiem vlastne tieto všetky bočné hrany. Takisto aj do spodku. Aplikujem nástroj Connect, aby som vytvoril medzi nimi ako keby priečku, alebo teda segment. Vytvorím ho len jeden a posuniem ho zhruba o niečo doprava. Vidím, že sa mi to posúva nejak zle, a preto skontrolujem celý môj pult a tu vidím, že som zabudol označené hrany
pravej časti pultu, preto ich odznačím pomocou Ctrl. Teraz môžem teda znova vytvoriť moju priečku, ak som ju ešte nevytvoril. Neviem síce, kde zmizla, ale nie je tu. Non-connect. Ja posuniem ju doprava. Následne vyberiem úpravu poligónov, selection, polygon a vyberiem tieto ľavé bočné poligóny a dám extrude, aby som ich vlastne vyextrudoval a rozšíril. Dám OK a posuniem vlastne moju novovytvorenú časť trocha doprava. A o niečo ešte troška vyššie. Opäť aplikujem extrude. A vlastne týmto by som mal spodnú časť pultu hotovú. Jedine čo musím ešte urobiť je zarovnať zadnú časť. Vyberiem si preto selection vertex a vyberiem tieto vertexy alebo teda body a posuniem ich do roviny s druhým vertexom, čo je napravo. Ešte musím upraviť šírku môjho pultu a to opäť vyberiem všetky ľavé vertexy a posuniem ich o niečo doprava. Tak, spodná časť pultu je hotová a môžeme sa pustiť do hornej časti.